Externé štúdium informatiky na Paneurópskej vysokej škole je naozaj pre všetky vekové skupiny. Chcete vedieť prečo? Študujem na Paneurópskej vysokej škole už 4. rok a všimol som si jednu vec. Veľká časť mojich spolužiakov nie sú 20-tníci. Mám spolužiakov, ktorí majú 30, 40, niektorí aj 50 rokov. Podľa môjho názoru a mojej skúsenosti je to preto, že štúdium je cenovo dostupné. Málo kto vie, že štúdium na Paneurópskej vysokej škole stojí polovicu toho, čo by ste zaplatili za detskú škôlku. Pracujem na plný úväzok v IT a štúdium je nastavené tak, že je možné ho stihnúť. Škola je po práci v sobotu. Kombinovať prácu, rodinu a školu môže byť náročné, ale je to možné, čoho dôkazom som aj ja. Študovať informatiku som začal ako 30-ročný. V tom čase som žil v Oslo a každé 2 týždne som letel do školy, aby som mohol študovať. Vtedy som sníval o tom, aby bola škola bližšie. Verte mi, začiatok štúdia a vzdelanie je bližšie, ako si myslíte. Zisti viac na zisti.sk.